od malička verila, že tento milý chlapec raz bude jej manželom. Chceš byť mojou priateľkou, Ojku? Áno. Ale jedno osudové stretnutie všetko skomplikuje. Dovol je môj, meškám do školy. Sledujte príbeh krásnej Ojku a dvoch mužov jej srdca. Predstavím vás, môj spoločník Ajas. V novom seriáli Keď kvitne láska. Už teraz na Vojo a od pondelka o 19:00 na Doma.